tomto videu si po dlhej dobe zahráme Brawl Stars. Uvidíte, čo všetko sa stane v tomto videu, pretože toho bude veľmi veľa a v tomto videu sa dozviete jedno veľmi zaujímavé a dôležité info, kvôli ktoré vám 100% odporúčam video dopozerať do konca. Dámy a páni, po dlhej dobe vás vítam už v Brawl Stars hre a občas som to zahral, sa priznám, ale fakt, že neviem, koľko tu toho je a čo všetko tu je. Pozerajte toto video do konca, fakt vám tu oznámim niečo veľmi dôležité. Máme sa na druhý účet, pretože tu mám všetky veci úplne free. Ako prvé, čo môžeme spraviť, kúpme si tento Spicy Mike v shope. Je to, myslím si, že dobrý skin a mám ho na hlavnom účte. A 90 gemov za 69 centov. Nový Brawl Pass tu máme a pozrite sa na ten skin. Nejaký resursky, čo to je, kurňa? To je dobré. Prejme si 5000 blingov, samozrejme. Ozaj mi to dalo 5000 blingov, kamo, OK. To je fakt, že dobre, to si rovno ideme, dámy a páni, kúpiť nejaký skin, čo v shope. Môžeme si kúpiť tento brutálny skin na Ember, dámy a páni. A ideme späť na môj main účet. Brawl Stars spravili obrovskú chybu. A neviem, či to stalo aj vám. A je to, že na jeden deň alebo na dva dali preč skoro všetky postavy. Mal som 23 postav a ukazoval, že mám 23 postav 23. Všetky postavy mi dali preč, takže ak ste si to všimli, tak dajte určite like a odber s očekom. A ja si myslím, že môžeme si dať po extrémne historicko dlhej dobe prvú hru v tomto videu. Tí, čo chcete videa z Brawl Stars, ostaňte tu, mám v pláne oznámiť niečo docela veľké. To čo je? Kamo, to je extrémne OP postava. Ja fakt neviem, čo sa deje, pretože... Pomoc, Edgar! Yes! Bang! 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 Vyhrali sme? My sme prehrali! To je najviac otravná postava. Kto to vymyslel? Brawl Stars spravil veľkú chybu. Samozrejme, neviem, či si všimli, ale Brawl Stars dával free gemy a dali ich strašne moc. Nice, paráda. Ja dám jednému ide, dá to všetkým. Yes! 15-15. Ladies and gentlemen, teraz je to celé na mne. Nie. Jeden z nás zomre a máme to prehraté. 1 minute later. Ani som to nestihol dopovedať. Máme si jednu hru solo showdown a ak vyhrám, tak vám poviem tú tajnú vec, ktorú som vám celé video tajil. Máme si takú celkom dobrú postavu, čiže Piper. Ak máte radi Piper, dajte like, ale to už všetci máte. Joj, poď. Čo ide tímovať? Kamo, prvá hra v solo showdown a už ide tímovať. No ja toto... Čo je za postav... To je Tara? Čo to je? To nie je Tara. Čo to je za postavu? Ja ho aj nepoznám. Ešte jeden pokus mi dajte. Fakt, verte mi, už to vyhrám. Nie. Stupid. Nedávno mi padla nová legendárna postava. Ember, tak si vymaxujeme. Ak vyhrám, poviem vám to. Ember hrám po hodne dlhej dobe. Vždycky, keď som bral tieto české nástroje, tak vždycky ma to niekto zabil a teraz nič. Teraz pohoda, salám párky. Tam sú Beťaros. To čo bolo? To bola Róza? Čo robí Lutina na Ember? Jak mi preskočil hlas. Tak poď. Dámy a páni, prvá výhra v tomto videu, to musíte oceniť lajkom, veľkým lajkom. Ak nemáte odber, tak odberom. Stardrop, legendárny, to nebude. Ok, dámy a páni, prišla tá chvíľa, kedy vám to oznámim. Keďže veľmi veľa z vás chce streamy, chce Brawl Stars videá, chce Granny videá, všimol som si, že mi vybuchli strašne Granny videá, že to všetci strašne chcete, tak som si založil Hero. Dámy a páni, je to tu, je to venku. Môžete mi hodiť odber na moje Hero. Volá sa tam normálne tak ako na YouTube Tebovin. Odkaz máte v popisku pod týmto videom. A budem veľmi rád, ak si to kúpite, pretože to bude veľmi veľká, hlavne podpora pre mňa, pretože šetrím si na niečo veľké a kto ma sleduje už dlhšie, tak vie, že to bude počítač a kamera. Mám aj brigádu, samozrejme, mám, ale keď to nakúpite, tak mi to pomôže trošku, aby som skôr mohol začať robiť dobrý content, kvalitný content a o to mi ide. Takže berte to hlavne ako podporu pre mňa. Samozrejme budem tam dávať videá z Granny, budem tam dávať videá z Brawl Stars, budem tam dávať videá z môjho súkromného života a budú tam nejaké bonusové videjka. Bude tam, dajme tomu 1-2 videjka týždenne max, ale myslím, že to bude sa za to. Bude to sa okolo 6 €, takže myslím si, že 6 € mieniete hocikedy len tak v obchode. Neklamte, všetci po škole si chodíte kúpiť kebab alebo mekáč. Mekáčom teraz nemám dobré skúsenosti. Ak to chcete vedieť, tak kúpte si moje Hero. Urobím tam z toho video story time, čo sa mi stalo. Takže nejdem sa tu hrať na niečo, že to je brutálne, že sa to nejako oplatí. Je to hlavne podpora pre mňa, ale máte tam na oplatku niečo aj odo mňa a myslím si, že to je relatívne dobré. Ak ma sledujete, takže bude to veľmi veľká podpora pre mňa.
a poďme si dať ešte jednu hru. Tak dámy a páni, je to vonku, mám Hero Hero, budem veľmi rád, ak ma podporíte. Ako som hovoril, odkaz máte pod týmto videom. Fakt tam budem dávať videá z Brawl Stars Green, čo sú videá, ktoré na YouTube už moc neuvidíte odo mňa. Takže myslím si, že sa to oplatí. A budú tam samozrejme bonusové videá, nebude tam len hry, budú tam súkromný život, bude tam bonusové videjka, všelijaké proste. Však uvidíte, proste kúpte si to, uvidíte. Hlavne ma tak fakt podporíte. Chaos Star Drop. To otváram, neviem či druhý alebo tretíkrát v živote, dámy a páni. Tuto to vidíte, že to tu je. O, zrak, dobre. Takže dámy a páni, prvý Super Rare. Poď. Epic, poď. Nie. Jak mi zase preskočilo hlas. 100 coinov, ja to kašlem. Zabudnite na to Hero Hero, je to veľká podpora pre mňa. Všetkým si napočítať, budú streamy z Brawl Stars. Budem videá, sedím si na kameru, budú fakt, že brutálne videá, mám v pláne robiť minifilmy. A myslím si, že sa to vyplatí, takže ja sa s vami lúčim a vidíme sa u ďalšieho videa. Alebo vy, ktorí si kúpite Hero Hero, vidíme sa na Hero Hero.